to, čo sme videli tento týždeň na tlačovej konferencii krajskej prokuratúry, bol ten politický cirkus. Pán redaktor, ja som vám tu povedal jednu dôležitú vec. My nevstupujeme politicky do vyšetrovania ani do vecí, ktoré súvisia s tým, ako sa vykonávajú naše trestné oznámenia. My len hovoríme, že sme podali 11 trestných oznámení, hovoríme o tom, že žiadame, aby boli riadne vyšetrené. A to, čo sme videli tento týždeň na tlačovej konferencii krajskej prokuratúry, bol ten politický cirkus. A teraz, keď zistíme, lebo ja som sa to začal pýtať na základe tej informácie od pána prokurátora, že to naozaj bolo jedno lietadlo. Dostal som papier, ktorý hovorí 8. Dostal som garanciu, ktorá hovorí o tom, že v rámci tej zmluvy bolo k dispozícii minimálne 7, malo byť vždy. Čiže raz bolo takých 7, inokedy iných 7, ale 7 bolo napísané, že až do samotného uzemnenia bolo plne k dispozícii. Tak čomu mám veriť? Dokumentu, ktorý je na vzdušných silách, alebo na vojenskom leteckom útvare, alebo nejakým rečiam, ktoré vedie krajský prokurátor? Tak mi povedzte. A mal pri preverovaní prokurátor všetky tieto podklady, ktorými teraz A on má predsa tieto veci má mať. A ak ich nemá, tak je to zlyhanie orgánov činných v trestnom konaní. To je to, čo vám hovorím stále, že to bolo vyšetrované od začiatku tým systémom, aby sme to zamietli pod koberec. To je celé.